Firma Matraco vznikla pred 15 rokmi. Začínali sme v sortimente hlavne s pružnovými madracmi, ktoré boli kvalitatívne z hľadiska ortopedického a anatomického lepšie. Bolo to v pomere asi 80% pružinových, nejakých 10% latexových a ostatné tvorili purpenové madrace. V tomto období sa to trošku obrátilo. Momentálne tá naša kapacita a produkcia v minulom roku bola od 600 do 1000 kusov madracov denne, kde keď sú to jednoduchšie madrace, dá sa ich spraviť aj tých 800 000. Ak sú to zložitejšie madrace, tak tam sú to bolo 400-500. Rozšírilo sa práve to členenie. U tých madracov sme robili hlavne pružinové, purpenové madrace, latexové, teraz to rozšírilo o prírodné peny. Okrem toho vlastne máme gelové madrace, momentálne tohto roku novinku, matrac, ktorý dokáže skopírovať telo na základe pôsobenia magnetického poľa medzi dvoma rovnakými polmi magnetov, ktoré sa odpudzujú, takže človek sa vznáša, vlastne levituje. My vlastne v tomto smere ponúkame zákazníkom možnosť, ktorú vlastne, myslím, nikto z iných firiem na Slovensku neponúka, vybrať si madrac presne podľa toho, ako mu vyhovuje. Používa sa pritom meranie dekov s tlakovými senzormi. Tá sa položí na madrac, zákazník si ľahne na uvedenú deku, tá je spojená s počítačom a na monitore počítača sa vykreslí graf zaťaženia rôznych častí tela. Podľa toho sa dá potom usúdiť vhodnosť madraca, či madrac nie je moc tvrdý, či nie je mäkký, akú podporu alebo oporu poskytuje ten madrac užívateľovi. Anatomické vankuše patria vlastne k madracom, lebo ak človek chce dobre a zdravo spať, potrebuje okrem správnej polohy chrbtice zabezpečí aj správnu polohu krčných stavcov, a to zabezpečuje anatomické vankuše.